pardon. Ja si myslím, že to budú tie zásnuby. Zásnuby? Neúspešné zásnuby v tomto meste? Tak si predstav, že ideš s frajerom do Paríža a on ťa požiada o ruku, a ty to nechceš. Ja idem s frajerom do Paríža? Tak ja idem s frajerom do Paríža. Prepáč, ale ja už som sa s ním dávno rozišiel. Ja s ním nemám nič spoločné. Teraz mám druhého. No, prepáč, dopovedz. No, tak ja by som možno aj chytila taký syndrom. Aký? Keby ma požiadal niekto v Paríži o ruku. Že čo? Že to nemusí... Že som dostal záchvaty úzkosti, krče a vidiny a tak. Že to nevyšlo v tom Paríži? No, že som to vôbec nechcela, vieš? Čo, že si nechcela Paríž alebo jeho? Že som nechcela... Toho drúka z prostého? No, presne tak. Podľa mňa tu sme v C-čku. Tak označ, Jurko, čo chceš. Tak keď si mi tak pekne, Jurko, povedala, ano. Označ si to Ačko, keď chceš. Nie, označ si to Cčko. Ale označ... Ale nie. Tak dajme B. Ale... Označíme B? Je to na tebe naozaj.